Čau, Noel. Čaute. Ja som nevedel, že Danka má dnes vyšetrenie. No, ja dnes nemám vyšetrenie, Vilo. Čo? Tak na čo sme tu? Veď ty si povedala, že... Vilo, ja som ti chcel... Počkaj, moment. Zasa niečo s dieťaťom? Nie. No tak o čo ide? Veď povedzte. To čo robíte? Pozri, William, ja Danku milujem. Ja viem, že som hajzel, lebo je to tvoja žena. No je to silnejšie ako my. To čo je za frázu, ty kokos? To si robíte zo mňa srandu, alebo čo? Čo? Ty kokos, to je ako v nejakom filme. Nie, William. Čo? Je to naozaj, hej? A ja viem, že je to ťažké pochopiť, ale... Ja proste Danku milujem, chcem, aby bola šťastná. Aha, takže ty si so mnou nebola šťastná, áno? Bola, ale... Ale čo, nestačil som ti, alebo čo? Nie, takto to nie je, len... Ale tak to je! Ako vidím, bolo to vzájomné. Čo bolo vzájomné? To, že sme si nestačili ani ja tebe a vlastne ani ty mne. Počkaj, ja teraz nerozumiem. Vieš čo? Spával som s kolegyňou a bolo to super. Čo? No čo sa čuduješ? Len ty môžeš mať milenca, ja nie? Počkaj, ja som nič netušila, ja... No, Elko ti to nepovedal? Veď vie to už dávno. Veď prizná sa jej, povedz jej. Prosím? Ty si to vedel? Nepozri, ja ti to vysvetlím. Aj. Viete čo? Takto vám to poviem, moji zlatí. Buďte si pekne spolu šťastní. Hlavne, že všetko vyšlo najavo. A inak to diecko je vôbec moje? Samozrejme, že je tvoje to, čo rozprávaš. Tak tu si už človek nemôže byť absolútne ničím istý. Čaute. Ježiši Kriste. Danka. Ježiši Kriste. Danka, ja ti to všetko vysvetlím, hej? Áno, tak ty si celý čas vedel, že on niekoho má, si mi to nepovedal? Nie, ono je to trochu komplikovanejšie celé, hej, ja som to nemohol povedať. Nemohol? Nie. Ako si mi to nemohol povedať? To čo je za nezmysel, že si mi to nemohol povedať? Nie, Dani, on za mnou prišiel so zdravotným problémom, chápeš, takže... S akým zdravotným problémom? On od nej chytil genitálne bradavice. Čo? Mne sa asi sníva. Nie, on proste za mnou prišiel ako za lekárom, chápeš? Za lekárom a ja som ti to tým pádom nemohol povedať, lebo je to lekárske tajomstvo. Aha, takže lekárske tajomstvo je pre teba dôležitejšie ako som ja? Ako sme my? Nie, Dani, nie, tak toto nemôžeš brať, proste. Nie, ako to mám brať? Vieš, koľko sme si mohli ušetriť stresu? Koľko mesiacov si ma nechal trápiť sa? Ja som sa noc čo noc nevyspala, lebo som rozmýšľala nad tým, ako mu to poviem. Vieš čo, ja beriem to od teba ako zradu. Dani. Danka.